Ty tam, v jehož rukou se nalézá ráj i peklo. Proč nám teď z ráje peklo činíš? Nedělej to. Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vakata je geniálna webová stránka, ktorá vám umožňuje konečne pochopiť, ako počítač číta JavaScript. Čaká nás teória týkajúca sa bodkových výrazov. Vďaka operátoru bodka môžeme získavať, extrahovať dáta z objektov. Dajme sa teda do práce na kapitole bodkové výrazy. Na riadku 1 máme je 14 hodín. Premennú, do ktorej je priradený číselný primitívny datový typ číslo 10. Doposiaľ sme videli rôzne typy výrazov. Primitívne výrazy, premenné a literály objektu. Poznáme alebo vieme, ako môžeme tieto výrazy skombinovať dokopy pomocou operátorov. V tomto cvičení sa stretneme s novým typom výrazu a ten výraz sa volá bodkový výraz. Bodkový výraz to je vlastne vyhľadávanie cesta v našom diagrame. Ukážeme si to na príklade. Najskôr vykonáme akcie pre prvé dva riadky nášho programu. Tam nie je nič nové, to všetko už poznáme. Takže meno premenné je x, primitívna hodnota, číselná hodnota je 10. Potom si vytvoríme prázdny objekt s vlastnosťou a s hodnotou tejto vlastnosti hodnota premenné x, čiže číslo 10. Ešte urobíme odkaz na ten objekt. Tým máme prvé dva riadky hotové. A teraz na treťom riadku vidíme ten bodkový výraz. Máme túto bodku. Aký tu vidíme vzor? Máme meno. V našom prípade to bude premenná, bodka a ďalšie meno. To prvé meno bude premenná a to druhé meno bude vlastnosť objektu. Takže najskôr si nájdeme premennú i. Vidíme, že tá premenná i obsahuje svoju hodnotu a tou hodnotou je odkaz na objekt. Tu máme ten objekt. A nasleduje ďalšie vyhľadávanie v tom objekte, na ktorý tu máme odkaz, máme vyhľadať vlastnosť b. V tom objekte vlastnosť b neexistuje a keď vyhľadávame nejakú vlastnosť v objekte, ktorá neexistuje, to sa neobjaví chyba, ale hodnota tej vlastnosti sa nastaví na nedefinovanú. To znamená, že do premennej b vložíme primitívnu logickú hodnotu nedefinované. Prechádzame na riadok 4. Tu máme dva páry, vlastnosť hodnota. Pozrieme sa, čo sa tam bude diať. Tak najskôr si vytvoríme prázdny objekt. Prvá vlastnosť má meno x. Druhou hodnotou tej vlastnosti je hodnota premenné x, čiže 10. Druhá vlastnosť d a je tam y. A y to je premenná, ktorá obsahuje odkaz na ten objekt. Preto tu máme z dčka tú šipku. A nakoniec z
sme vytvorili premenu Z a priradili sme tam ten objekt. Riadok 5. Máme literál objektu a je tam až 5 vlastností. Najskôr vytvoríme objekt. Prázdny objekt. Teraz musíme ten objekt zaplniť vlastnosťami. Ideme zľava doprava. Do vlastnosti B máme vložiť to, čo nájdeme v premennej Z. Tá premenná Z to je premenná, ktorej hodnotou je ukazateľ na tento objekt a zistíme, čo sa skrýva, akú hodnotu má tá vlastnosť X. Takže opäť dve vyhľadávanie. Najskôr si nájdeme to Z-ko. Z-ko je táto premenná, ktorá obsahuje odkaz na tento objekt. A potom v tom objekte budeme vyhľadávať vlastnosť X. A vidíme, že hodnotou tej vlastnosti X je číslo 10. Takže to môžeme urobiť. Vytvoríme si vlastnosť B a jej hodnotou, ako sme si ukázali, je číslo 10. Teraz ideme na C-čko a na E-čko. Najskôr C-čko, vyhľadáme si premennú I, zistíme, že obsahuje odkaz, referenciu na tento objekt, tam vyhľadáme vlastnosť A, 10. No a podobne budeme postupovať pri E-čku. Nájdeme si premennú Z, hodnotou je referencia na tento objekt a v tom objekte si nájdeme D-čko a D-čko je opäť referencia na tento objekt. Takže do E-čka dáme referenciu na tento objekt. Takže najskôr C-čko a ideme tam nastaviť tú primitívnu hodnotu 10. Vlastnosť E a tam nastavíme referenciu. Referenciu na ten horný objekt. Teraz ideme vyhodnotiť toto. Tento výraz, bodkový výraz. A tu musíme urobiť až 3 vyhľadávanie. Tak do vlastnosti F vložíme to, čo nájdeme v premennej Z. Ono to premennej Z je odkaz na tento objekt. V tom objekte si vyhľadáme D-čko. D-čko je referencia na tento objekt. A tu nájdeme A-čko a v A-čku je 10. Tu sme našli to Z-ko. Tu sme zistili, že je to odkaz na tento objekt. Nájdeme tamto D-čko. A D-čko je odkaz na tento horný objekt. Tam nachádzame A-čko a A-čko má hodnotu 10. Takže môžeme vytvoriť tú vlastnosť F. F a opäť tam bude 10. Pokračujeme, no a zvyšné akcie. Máme vytvoriť vlastnosť G, do ktorej vložíme to, čo nájdeme v premennej Z. Premenná Z obsahuje odkaz na tento objekt a v tom objekte máme vyhľadať vlastnosť Y. Taká tu nie je, tak skončíme s nedefinovanou hodnotou. S takou sme aj začali v tom Bčku a takou aj skončíme. Takže vlastnosť G a hodnotou
je primitívna logická hodnota, nedefinovaná. No a nakoniec ešte vytvoríme premennú A a uložíme tam odkaz na tento objekt. No a tým sme sa dostali nakoniec. Môžete si spolu so mňou povedať vakata. Majte sa.